Príčina toho všetkého bolo podľa mňa zlé naplánovanie celkovo túry, lebo ten zlom toho počasia, vlastne to bolo hlásené, to bolo evidentné, že to zlé počasie príde, že príde sneženie, to bolo hlásené, že ide studená fronta, že celkovo zlé načasovanie túry, hodne podcenenie podľa mňa tým, že liezli solo v takomto teréne. Nie je ten terén až taký náročný síce, ale v tom zlom počasí, v zlých podmienkách, že tam veľa faktorov hrálo to, že veľa vecí podľa mňa, môjho hľadiska bolo dosť veľa vecí podcenených. Stalo sa to, myslím, že niekedy okolo 5. 6. hodiny. Nevieme presne, že kedy sa to stalo, ale už bolo viac menej tma. Vtedy tá oblačnosť klesla na nejakých 2000 metrov, čiže oni už sa pohybovali v tme, v takom snehodáždi alebo snežení, v tých 2000 metrov v mle, v tme, čiže on nevedel presne ani, kde sa nachádzajú. Nevedeli sme, že či ten postihnutý, vlastne sme nevedeli ešte, či žije, či nežije, sa nachádza v tom dolnom kotli alebo v tom hornom kotli. Po zahájení akcie sme vyrazili smerom do Javorovej doliny, kde sme chceli prejsť z Javorovej do Čiernej Javorovej doliny. Chceli sme sa dostať vlastne priamo ku tým postihnutým zo spodu, čo v tých momentálnych podmienkach, ktoré vládli, vlastne sme prechádzali úplne z dažďa až do takého prudkého sneženia bez vetra. Takže bolo to dosť náročné vôbec sa prebiť pod nástup do tých ľadových doliniek. Viditeľnosť bola taká nízka, že sme nevedeli ani presne lokalizovať miesto, či sme na tom správnom mieste, čo bol dosť problém. Podľa GPS-ka sme našli, že sme na tom správnom mieste, len problém bol ten, že vo veľmi krátkom čase nasnežilo dosť veľa snehu a ten sneh bol taký, že ostával nalepený na tej stene, čiže permanentne ako v tom prahu, v tej stienke všade bolo konštantne nejakých 10 až 15 cm snehu. Tak sme sa rozhodli, že to skúsime preliesť, že sa dostaneme hore. No len po vylezení prvých tých 80 metroch sme skonštatovali, že je to dosť nebezpečné, aby sme ďalej v tejto záchrannej akcii pokračovali. Druhá skupina hneď ráno, keď vlastne sa rozvidnelo, sa trošku aj zlepšili tie poveternostné podmienky. Urobila sa taká ako diera v tom počasí, keď sa trošku vyjasnilo a ten čo vlastne nebol zranený, sa mu podarilo zísť až do toho prvého kotla. Zhodnotili to tak, že je to zásah na, ako chceli ho vyprostiť vrtuľníkom, tak požiadali kolegov z Poľska, aby ho tam stiahli. Čo nám veľmi hralo do kariet nasledujúci deň, že vlastne tie podmienky sa natoľko zlepšili, že sa vyjasnilo, úplne sa robilo jasno, bola stabilná teplota bez vetra a prišla nám ako letka ministerstva vnútra. A napadla nás tedy taká myšlienka, lebo sme začali rozoberať, že to je super, že sa dostaneme hore, ale že napadlo pomerne veľa snehu. Sme nevedeli, že keď tam prídeme, že čo vlastne urobíme, že ako ho nájdeme, keď už určite bude zasnežený pod snehom. A nás napadla taká myšlienka ako psovodov, že či by nestal za pokus dostať do toho horného kotla za pomoci vrtuľníka 2 psov a riešiť vlastne túto v podstate ako keby patraciu akciu, ktorá sa zo dňa na deň zmenila v podstate pre nás ako psovodov na lavinovú akciu a či tam nenasadiť psa a nepostupovať tak, ako keď je človek zasypaný.
boli veľmi dobrí piloti tam, ktorí neviem, či zariskovali, alebo boli fakt fantastickí, že sa nám podarilo dostať až do toho horného kotla, kde sme mohli s tými psíkmi vlastne vyzlaňovať, alebo vlastne nás vypustili a mohli sme zahájiť vlastne to pátranie. Viac menej už potom taký rýchly spád to malo. Pretože sme v podstate ako keby súbežne nasadili psov ako na lavíne, obidvoch naraz a v priebehu, neviem, 2 alebo 3 minút tie psi začali značiť miesto. Boli sme s Tonom prekvapení, že či to je isto, že ako je to možné. No a tak sme prišli tým psíkom pomôcť, sme začali hrabať, no a zrazu Lukáš, jak vlastne telo pri tele sme hrabali, tak Lukáš zrazu práve pozerá a hatuje. To zadozučinenie, potom ten psovod, podľa mňa každý ten psovod prežíva nesmierne, lebo sa zúročí tá jeho práca, tá robota, ktorú investoval ten čas do toho psíka. Je to fantastický pocit, keď vám ten psík nájde. Myslím, že to každý ten psovod potvrdí, že ten psík vám urobí obrovskú radosť. Jak malé decko, keď vám donese prvú jedničku zo školy, tak ten psík takisto. Učinenie tej práce, že aj keď je to smutné, že človek nájde už iba telesné pozostatky, že to nie je živý človek, ale vlastne ušetrí prácu mnohým ľuďom, ktorí by tam museli v noci prísť na druhý deň a všetko to miesto prepatrávať a vlastne ten psík takto ušetril proste kopu času a namáhavej roboty ostatným záchranárom.